som zvedavci moji. Panna Mária povedala, že máme urobiť všetko preto, aby sa každý človek na zemi cítil dobre. No tak to máme čo robiť. Poďme na to. Ja idem zbierať odpadky po dedine. Ja jej pomôžem. My pomôžeme susedovi s nákupom. Poď. Deti, máte dobré nápady a pokračujte v tom. Okrem toho však Panna Mária chce od nás viac. Chce pokoj v našich srdciach a nie vojny. Veď v mojom srdci nie sú vojny. Sú vo svete. A to ju trápi. Každá vojna totiž začína v jednom srdci a potom sa šíri ako vírus ďalej. Z jedného srdca nakazí ďalšie srdcia, až tých nakazených srdc môže byť milión. A vojna je na svete. A ako zistím, že mám nakazené srdce? A že je v ňom vojna? Srdce je nakazené zlobou, keď hovoríme zle o druhých, keď niekomu závidíme, alebo keď sme lakomí. Aha, tak toto je! Mám si záväzok, že nebudem klebetiť. Lenže, ako mám zastaviť to, že sa hnevám, a keď ma nepochvália? A iných áno. Povedz si, že ten, koho pochválili, to potrebuje viac. A keď to budeš viac potrebovať ty, určite aj teba pochvália. A komu mám zavolať, keď sa v mojom srdci rozpúta vojna? Ako ju mám zastaviť? Volaj na pomoc Máriu a Ježiša a nemusíš mať ani telefón, aby si sa s nimi spojil. Stačí úprimné zvolanie v srdci. Drahé deti, jed sebectva a nenávisti vládne ľudskými srdcami. A preto nemáte pokoj. Pozývam vás, deti moje, buďte láskou a mojimi vystretými rukami všetkým, ktorých stretávate. V pokore sa modlite za pokoj a pracujte na zmierení medzi ľuďmi, aby bolo každému človeku dobre na zemi. Ďakujem vám, že ste prijali moje pozvanie. Ježiš a Mária, pomôžte mi zastaviť vojnu v mojom srdci. Urobte nás nástrojom pokoja. Amen.